vítáme pana Ježíše Krista. A jsem rád, že jsme se mohli stretnout. Víte, tak jsem si zvykl na ty skupinky, co jsme mávali, že teda mi to někdy je chýba. Já si to musím nahrazať potom doma, víte, v tom čase, když jsme mávali skupinky, tak já si pustím vždycky volat a kázen si pustím v tom čase. A čítám si Boží slovo, lebo jako se nevím oddělit od toho času, víte, co jsme mávali, tak jsem si zvykl na to. Já jsem taky asi taký konzervativní typ voláky, že když raz volá, či už mám voláky, ten rytmus voláky, tak už potom nie se z toho dostat. No. Někdy je to velmi dobré, někdy je to zlé. No. A potom, když člověk takýto rytmus má, tak keď volá, čo zlé robíš, tak se potom nevíš ani od toho zlého oddělit. Ale zase, když robíš dobré, tak potom se nič tak lehko od toho nevytrhne. To mi veľakrát moja žena vyčítala, že ty keď zavláčim sa rozhodneš, tak to už to nepozeráš na prvú nálohu žiť. Ono vôbec nie, tak ona začne a za chvíľku skončí. A to ja musím vždy tak pošťuchávať, že teda no a prečo toto nerobíš, že toto nerobíš. No to si už našla zase bola čo iné, hej, teraz stále bola čo iné, bola čo iné, bola čo iné. No tak. Ale ja som rád teda, že máme a toto stretnutie, že som mohli zísť. Chcem sa s vami podeliť Božie slovo z prvého listu Janovho. Prečítame najprv z 5. kapitoly od 11. verša po 13. verš budeme čítať. A väčšinou budeme v tomto liste Janovom. A tak sa pomodlím. Ďakujem ti nebeské Otče za túto milosť, za túto chvíľu. Ďakujem, že nás miluješ, aj my ťa milujeme. My milujeme Tvoje slovo, Otče, my chceme počuť Tvoj hlas, my chceme počuť, čo nám hovoriť chceš aj dnes. Lebo my chceme rásť v Tvojho Syna Ježiša Krista, v tú Tvoju lásku, v ten život, ktorý si nám dal Kristovi. My chceme rásť v tom duchu Kristovo, v tom duchu synovstva, my chceme byť silnejší a silnejší, aby sme boli Tvojimi deťmi, aby sme boli Tvojimi milovanými deti Božie. A aby sme Ti ukázali, že my ťa milujeme. A že my chceme, my túžime po Tebe, Otče. Tak ťa prosíme teraz, pomôž nám ešte viac poznať Pána Ježiša, poznať Teba skrze Syna. Byť v tom tej Tvojej láske, posíli našu vieru aj teraz. A ďakujeme, že to robíš aj teraz. Ďakujeme Duchu Svätý, že si tu. Ty nás uved do každej pravdy a nauč nás všetko. Daj nám rozumieť aj tomuto slovu. Nech je to na naše budovanie sa, na náš raz v Pána Ježiša Krista. Tebe na slávu, Otče, menej Ježišom. Amen. Piatá kapitola, prvý list Jánov od 11. verša. A toto je to svedectvo, že nám Boh dal večný život a ten život je jeho synovi. Ten, kto má syna, má život. Kto nemá syna Božieho, nemá života. To som napísal vám, veriacim, v meno syna Božieho na to, aby ste vedeli, že máte večný život a aby ste verili v meno syna Božieho. Ján apoštol tento list napísal na konci svojho života už, keď za chvíľku mal odísť k Pánovi. A to bolo v čase, kedy cirkev prekázala rôznymi skúškami, pokušeniami kadiakými. A nie len takými, že boli prenasledovaní ako telesní a zabíjani, ale aj rôzne učenia prichádzali do cirkvi a vlastne tak odvádzali, alebo zvázali tých, ktorí verili v Pána Ježiša Krista, pochybnosti prinášali do cirkvi, do zhromaždenia, aby ich vlastne skrátka cieľom toho bolo, všetkého to bolo, aby oni neverili v toho Ježiša Krista, ktorý bol poslaný od Otca z neba a v ktorom máme večný život, alebo ktorom prišiel večný život k nám. Viera v Pána Ježiša Krista je viera vo večný život, ktorý nám je poslaný od Boha Otca skrze Pána Ježiša Krista. A preto tu no, v týchto veršoch, čo sme čítali, Ján to hovorí a hovorí to tam v tom 13. verši, že on to napísal vám veriacim v meno Syna Božieho. A preto to napísal, aby ste vedeli, aby ste nezabudli na to, že vy máte večný život v Kristovi Ježišovi alebo v Synovi Božom. A teda, aby ste
abyste věřili v Syna Božího, abyste nepochybovali o ňom, kto je on, čím je on, skadiaľ prišiel, odkiaľ prišiel. A celý ten list vlastne napísaný sa točí okolo tohto, aby viera tých veriacich bola upevnená a on im tam nehovorí ako keby nič nové, on im tam hovorí všetko to, čo by oni už by mali vedieť na základe toho, všetko, čo oni už počuli predtým. Ale on im to pripomína ako keby, aby upevnili vieru, aby keď majú oni voľaké pochybnosti, že oni počuli toto a teraz prišlo voľačo iné, buď počuli, buď videli, alebo skrátka voľako iným spôsobom by to chcel odviesť od viery Ježiša Krista, tak on im tu utvrdzuje tú ich vieru, že toto, čo ste počuli, tak vlastne to je pravda, tak toto je. A upevňuje tú vieru. My žijeme v časoch, kedy aj viera, aj naša viera v Pána Ježiša Krista je veľakrát pod veľkým tlakom spochybňovaná cez internet, cez rôzne médiá, cez rôzne učenia, knihy, dokonca, ale aj cez ľudí, ktorí sú okolo nás, ktorí nepoznajú Pána Ježiša Krista, ktorí, ako tu sme čítali, ktorí nemajú Syna Božieho, nemajú ten život Kristov, nemajú ho, nemajú. A tvrdia pri tom, že veria v Ježiša Krista, ale nemajú Pána Ježiša Krista, lebo nemajú jeho život. Preto tu sme čítali, že toto je svedectvo, že nám Boh dal večný život a ten život je v jeho synovi. Ten, kto má syna, má život. Kto nemá syna Božieho, nemá život. Život, večný život je v Pánu Ježišovi Kristu. A my máme život len vďaka Ježišovi a ten život máme, pretože máme Ježiša Krista. Veríme v Ježiša Krista. Veríme v Ježiša Krista, máme s ním vzťah, máme s ním spoločenstvo, máme s ním poznáme, sme s ním spojení. O tom to je viera v Ježiša Krista. Ľudia môžu hovoriť, že veria v Ježiša Krista, možno povedia, že aj majú Pána Ježiša Krista, ale majú jeho život. Viete, ten život, ktorý má Pán Ježiš, to máme napísané v tej prvej kapitole, od prvého verša vám prečítam, prvý list Jánov, prvá kapitola. Čo bolo od počiatku, čo sme počuli, čo sme videli svojimi očami, na čo sme sa dívali a čoho sa naše ruky dotýkali o slove života. A ten život sa zjavil a videli sme a svedčíme a zvestujeme vám ten večný život, ktorý bol u Otca a zjavil sa nám. Teda čo sme videli a počuli, zvestujeme aj vám, aby ste aj vy mali obecenstvo s nami a naše obecenstvo je s Otcom a jeho Synom Ježišom Kristom. A tak ďalej. A tu je napísané, že ten večný život bol u Otca a zjavil sa nám. Ten večný život sa ukázal. Ten večný život, on nebol skrytý. On prišiel na zem v Kristovi Ježišovi. A on je tuto Ján píše, že oni videli ten večný život. Oni sa toho večného života dotýkali. A to je, že sa dotýkali, že videli Pána Ježiša Krista, Syna Božieho, a že sa jeho dotýkali. A on v ňom bol ten život. A keď tu Ján píše, tam čo sme to čítali, v tej 5. kapitole, že kto má syna, má život. Kto nemá syna, nemá život. Tak to je práve o tomto, že my ten život, to nie je volačo, čo bude volakedy, volakedy neviem kde, ale keď veríš v Ježiša Krista, tak ten život ty máš mať. Ty ho máš vidieť. Ten život má byť viditeľný, ten život nemá byť skrytý pre teba. Ten život máš ty mať a ten život sa nadobúda, ako tam Ján v tej prvej kapitole hovorí, ten sa nadobúda tým, že my máme vzťah s Otcom, že my máme vzťah s Synom, s Pánom Ježišom Kristom. Že my máme to, čo má On. Lebo keď máš Pána Ježiša Krista, tak máš jeho život. To znamená, Pavol teda Jan hovorí, že on sa nám zjavil, on sa nám ukázal a my máme s ním, tam je napísané, že obecenstvo, spoločenstvo, vzťah, veľmi blízky, intimný vzťah, aký sa len dá. A ten vzťah sa nadobúda, tak sa nadobúda taký blízky vzťah, že ty sa spoznávaš s volakým, alebo sa spozná, veľmi dobre sa poznáš s volakým. A preto tu, keď to Jan píše v tej prvej kapitole, že im sa zjavil ten život a oni majú
Teda, čo sme videli a počuli, zvestujeme vám, aby ste aj vy mali obecenstvo s nami a naše obecenstvo je s Otcom a jeho Synom Ježišom Kristom. Čo sme videli, čo sa naše ruky dotýka, to znamená, keď on hovorí, že my sme, nám bol zjavený ten večný život a my sme sa ho dotýkali a potom hneď hovorí za tým a my máme obecenstvo, aby ste aj to, čo sme mali, aby ste aj vy mali a naše obecenstvo je s Otcom a jeho Synom Ježišom Kristom. To znamená, ten život u Otca a zjavil sa nám. A teda my máme obecenstvo s Otcom aj s Synom. To znamená, my máme obecenstvo, spoločenstvo s tým životom večným, ktorý bol u Otca a prišiel k nám. A to je vlastne Pán Ježiš. A ten život večný máme tak teda, že my ho poznávame. My máme s ním, my sme v blízkosti jeho. A to znamená veriť Ježiša Krista, mať Ježiša Krista. Veriť meno Pána Ježiša Krista, ako je to napísané v tej 5. kapitole. Lebo vtedy máme my večný život. Iný spôsob není. A Ján toto písal o tomto, v tomto liste práve preto, keď to bolo písané v roku 85 až 90, tak bolo ako, medzi týmito, v tomto období bolo ako, a to už bolo dosť dlho potom, ako Pán Ježiš sa narodil, ako Pán Ježiš bol ukrižovaný, ako Pán Ježiš stál z mŕtvych. A v tomto období už vlastne všetci tí apoštolovia, ktorí chodili s Ježišom Kristom, tí ho najbližší, už boli preč, už nechodili po tejto zemi, už ostal len Ján. A on, ja tomu verím, že on tiež vedel, že už sa blíži a jeho odchod, a preto on chcel dať všetko takú na pravú mieru, aby to bolo všetkým jasné, že ako je to s tou vierou Ježiša Krista. Ako je to s tým životom večným. Aby sa oni nedali oklamať, aby nebolo pochybností, že to je takto, alebo je to takto. Preto on to tam v tomto liste, on to tak priamo píše veci. Viete, aby nikto nepochybal, aby to nedokázal, aby nikto nemohol to spochybniť, alebo prekrútiť voláko. Lebo aj v tejto dobe veľa ľudí hovorí, verím Ježiša Krista, a jeden verí tak, druhý verí tak, jeden hovorí, a ja verím Ježiša Krista, a toto mi stačí, a ja mám večný život, a ja pôjdem, a ja budem s Bohom, a ja budem s Ježišom Kristom. A druhý hovorí úplne ináč, a to sa úplne tak, to nie, to je voláke rozdíly sú veľké. A ja verím tomu, že Ján aj tento list písal preto, aby on to dal na správnu vieru. On ako ten posledný, ktorý chodil s Ježišom, ktorý počul na vlastné uši, ako tu to hovorí na začiatku, čo sme videli, čo sa naše ruky dotýkali, to naše obecenstvo bolo s Otcom aj Synom, a my chceme, aby čo sme mali my, aby ste mali aj vy. A preto on to, tento list tak píše, ako píše. A ja chcem týmto ukázať, že teda, o čom je tá viera Ježiša Krista, čo to znamená veriť Ježiša Krista, čo to znamená mať Ježiša Krista, čo to znamená teda mať večný život, keď my hovoríme, že my veríme v Syna Božieho, že my veríme v Ježiša Krista, že my máme večný život. A teda, ako to ja? Tam je napísané v tej 5. kapitole, aby ste vedeli, že máte večný život. Tam nie je, že verili. Tam, ty to vieš, že ty máš večný život. A ako to môžeš vedieť? Ako ty to cítiš na večný život, alebo ako vieš, vole, kedy ja som to vôbec tomu to nechápal, nerozumel som to. Ale toto, čo vám chcem teraz povedať, to je o tom, že ten večný život je v Kristovi Ježišovi, ako tu v tej prvej kapitole, a ten život bol vidno. On sa ho mohli dotýkať, oni ho mohli vidieť, oni mohli ho počuť, ten večný život. A to je to, čo Ježiš učil, čo Ježiš žil, to jeho srdce, to jeho chovanie, to jeho správanie, to jeho charakter, to je večný život. To je ten večný život, ktorého sa oni mohli dotýkať, ktorého mohli počúvať, s ktorým mohli mať obecenstvo, s ktorým mohli stať. A preto ten večný život sa prijíma, tak ako to aj v Jánovom evanjeliu v 17. kapitole napísané, že a to je ten večný život, aby znali teba, toho jediného pravého Boha a toho, ktorého si poslal Ježiša Krista. 17. O poznaní, spoznaní sa, a poznanie je to je vzťah, to je veľmi poznanie, to je veľmi blízky vzťah, to nie je voláky vzťah, veľakrát som tu spomínal, že ja ho poznal, ale nevieš nič o ňom. Ty vieš iba, že ako sa volá, po prípade vieš iba jenom, že to je voláky Fero alebo kto, ale ďalej nevieš nič o ňom. Nevieš ani poriadne, kde býva, ani nevieš, či má ženu, nemá ženu, alebo má deti, alebo nemá deti. Nevieš nič o ňom, povieš, ale to ho poznám, ale nevieš nič viac o ňom. A takto veľakrát ľudia si myslia, že oni veria v Pána Ježiša Krista, že ho dokonca poznajú, ale nevedia vlastne o nič o ňom, lebo nemajú s nimi vzťah.
Ale věra v Ježíše Krista, to je o vzťahu. To je o velmi blízkosti. A ta věra v Ježíše Krista mě nutí, mě ťahá, mě musí vjezt do poznávání Pána Ježíše Krista viac. Teraz se blíží konec roka. Poznáš Pána Ježíše Krista viac, ako si ho poznal na začátku. Jsi bližšie pri ňom. Jsi viac s ním. Naučil si sa volačo viac od neho. Vieš o ňom volačo viac, ako si vedel na začiatku roka. Pretože to je veľmi dôležité. Keď sme tu spievali, tak som si uvedomil, že na kresťanov, na veriacich nie je dôležitý čas, kedy príde Pán Ježiš. To nie je vôbec dôležité. My žijeme už v posledných časoch. My žijeme už v čase príchodu Pána Ježiša. Pre nás už ako čas, ako taký, ktorý ubieram sa blíži teraz koniec roka a byť nový rok, hej. A že teda sme, akože sme bližšie pri Pánovi Ježišovi, pri jeho príchode. Pre veriacich by toto nemalo mať vplyv na nich, alebo oni by sa nemali na toto pozerať. Pretože my sme bližšie pri Pánovi Ježišovi, tým viac, či my ho viacej poznáme. Nie je čas nás priblížiť Pánovi Ježišovi, ale spoznanie sa s ním, vedenie o ňom viac a viac a viac, to nás približuje viac a viac k nemu. Nie čas nás približuje k nemu. Možno aj čas, ale to nemôžeme tak rozmýšľať. Lebo potom, ako by mohol Pavel tam hovoriť, že, alebo Pán Ježiš hovoriť, naplnil sa čas, približil sa nebeské kráľovstvo. A už je odtedy vyše 2000 rokov a ešte stále to není kráľovstvo Božie. Ale my musíme sa pozerať úplne inými očami na to, čo nás približuje k tomu nebeskému kráľovstvu. Čo nás približuje do toho života, ktorý má Boh. A to je práve poznanie sa s Pánom Ježišom Kristom. Ľudia, ktorí žijú na tejto zemi, žijeme v týchto telách, tak oni v svoj vek, svoju dospelosť a svoj rast odvádzajú od toho, koľko rokov majú. Ale veriaci nie tak sa majú pozerať na to, že či som dospelejší v Kristovi podľa toho, koľko rokov som pri Pánovi Ježišovi. Ako ho viac a viac poznám. No, ja už som 20 rokov, alebo 25 rokov, alebo 30, alebo 40 rokov už verím v Pána Ježiša Krista a tým musím ako keby povedať, že ho viacej poznám, ale to nemusí byť vôbec pravda. To vôbec nemusí byť pravda, pretože ja môžem byť aj 100 rokov a hovorí, že ja verím v Pána Ježiša Krista a vôbec ho nemusím poznať. Nemusím mať ten vzťah, nemusím mať to obecenstvo, nemusím mať vôbec ten jeho život, nemusím mať. Viete, a preto je dôležité vlastne, pre veriacich je dôležité vlastne to poznať Pána Ježiša Krista, byť s ním a učiť sa od neho. A tým, že my ho poznávame, tým, že my vieme o ňom viac a viac, tým, že my počúvame to, čo on hovorí, my pozeráme sa na neho, my ho, tak ako on hovorí, my ho nasledujeme, tak tým my sa k nemu viac a viac približujeme a on sa približuje k nám, my sme viac a viac v tom jeho živote, alebo sme viac a viac v ňom, vnútri, ukrytí v ňom, v tom jeho živote sme, v tom jeho duchu sme viac a viac. A to je práve to naše spojenie, alebo to je náš život, to je náš rast. Toto je náš rast. Toto je dôležité. A my sa predá musíme takto pozerať na svoj život, že my chceme rásť v Pána Ježiša Krista, ale nie časom, rokmi, ale tým, že my chceme byť s ním viac, my chceme byť viac počúvať jeho slovo, my chceme viac rozumieť tomu, čo on hovorí, my chceme viacej podľa toho robiť, my chceme viacej podľa toho žiť. A toto je spôsob je to, že my poznáme Pána Ježiša Krista viac. To je to, že my máme ten jeho život, že my vieme, že my máme jeho život. Lebo týmto ten život v nás je silnejší a silnejší a silnejší. A ten jeho život vlastne nás má viac a viac v moci, alebo by sme viac v tom jeho živote a viac a viac. A to je ten rast, to je to naše dospievanie. V tejto druhej kapitole toho Jánovho listu tam Ján o to opisuje takto, ja to prečítam od prvého verša. Moje dieťatka, toto vám píšem na to, aby ste nezrešili. A keby niekto zrešil, máme prinúcu Otca Ježiša Krista spravodlivého a on je zmierením za naše hriechy. No nie len za naše, ale aj za hriechy celého sveta. Potom známe, že sme ho poznali, keď zachovávame jeho prikázania. Kto hovorí znám ho a jeho prikázania nezachováva, je lhár a v ňom
tom nie je to, nie je pravdy. Ale kto zachováva jeho slovo, v tom je popravde láska Božia dokonaná, potom známe, že sme v ňom. Ten, kto hovorí, že zostáva v ňom, je povinný, ako on chodil, i sám tak chodiť. A tu no Ján opisuje presne, čo to znamená, že keď volám, kto hovorí, že poznám Pána Ježiša Krista. Aby nikto nemohol povedať, že ja poznám Pána Ježiša Krista, ale pritom ho, ako to ja môžem vedieť, to mi ho môže hoci to povedať, že poznám. Ale my poznáme, podľa toho poznáme, že sme ho poznali a tu už nie je žiadnej, ako by tak povedať, že nikto to nemôže prekrútiť, že povedať, ja ho poznám, keď tuno apoštol, ten, ktorý chodil s Ježišom, ktorý bol očitým, ktorý sa dotýka toho života, hej, ktorý má to obecenstvo s otcom a synom, keď on to takto tuno vysvetluje. Čo to znamená poznať Pána Ježiša Krista? Pretože aj v tom čase, keď on toto písal, mnohí hovorili, že ja verím, ja poznám Pána Ježiša. A potom to svoje poznanie, čo si on myslel, že on pozná Ježiša Krista, on to prenášal druhým a hovoril, že ja poznám, ja verím v Pána Ježiša, ja mám Ježiša Krista, ja mám večný život. A potom druhým hovoril a pritom on sám nemal a ešte druhých aj vlastne podľa tohto slova klamal. Zvádzal ich, odťahoval ich od Pána Ježiša Krista, aby oni mali vlastne to isté, čo má on. A preto keď, ako to Ježiš hovorí, keď slepý vedie slepého, obidva je padnú do rána. On sám nemal a vlastne aj druhý ešte poklamal a zriedol. Možno vo svojej nevedomosti, možno to nemyslel. Väčšinou je to tak, že on si myslí, že má, ale pritom nemá. A preto tu no Ján to chce dať najjasnú, do takej pravdy to chce, do takého svetla, aby každý, kto teda, keď hovoríme, že my chceme, že my veríme Ježiša Krista, tá naša viera nás vedie k tomu poznaniu Pána Ježiša Krista, že my ho chceme poznať, tak my podľa toho vieme, že ho poznáme, ako tu je napísané. Ako tu je napísané, že my ho nasledujeme, my zachovávame jeho prikázanie, my zachovávame jeho slovo. Podľa toho vieme, že ho poznáme. A to nie je len, že druhých ty môžeš takto vedieť o nich, či poznajú naozaj Pána Ježiša, ale to v prvom rade napísané pre mňa, aby som ja vedel, že či ja poznám Pána Ježiša Krista. Pretože tu ide v prvom rade o mňa, aby som ja mal istotu, že ja teda rastiem v Pána Ježiša. Ja ho poznám, ja s ním mám vzťah. A to ten vzťah, to je o tom, že teda ja ho chcem viac a viac poznať. A viac ho poznám vtedy, čím viac a viac ja to jeho slovo zachovávam, ale ostriham, tie jeho prikázania, tak podľa toho ja viem, že ja ho poznám. Ale to zároveň viem, že ho nepoznám ešte tak dobre. Ale to ma má viesť k tomu, ale ja ho chcem viacej poznať. To ma núti k tomu, že ja musím ho poznať viac, lebo ja už to nepoznám. Hej. Každú chvíľu, keď hovoríme, keď stojíme na to slovo, Pán povedal, neviete dňa ani hodinu, kedy príde Pán, tak ja musím robiť všetko preto, aby som vykupoval ten čas, aby som ho poznal viacej. Lebo čas je krátky. A mňa to má k tomuto viesť. To nie je na to, aby som ja súdil alebo odsudzoval druhých, ale zároveň aj mne to aj hovorí, keď volá, kto hovorí, že ho pozná, ja vidím, že on je úplne mimo Pána Ježiša, mimo toho jeho života, mimo toho jeho myslenia, mimo toho jeho konania, tak ja viem, že to nie je, že ja hovorím, čo som ja. To hovorí Ján. Apoštol. Ten, milovaný Pánu, ten to hovorí, že keď ty neostriaš jeho prikázania tak a hovoríš, že ho pozná, tak klameš. Ty si ho ani, ešte si ho ani nepozná, nevieš nič, že ono tu hovorí. A to je dôležité po tom, že ja môžem potom vidieť, že ten človek nehovorí pravdu. A na mne to teda mu to povedal, že vieš, čo to znamená toto. A ten človek asi ešte nedošiel k tomuto prvému listu Jánovmu, alebo nečíta Božie slovo, nepoznáva Pána Ježiša Krista a preto hovorí, že pozná, pritom ho vôbec nepozná, hej, pretože tu no Ján jasne hovorí, že čo to znamená poznať. A teda, a keby sme išli ďalej v tom, čo tu Ján píše, teda poznať Pána Ježiša znamená zachovávať jeho slovo z jeho prikázania a zachovávať jeho prikázania znamená teda, potom tamto čítame ďalej, že kto zachováva jeho slovo, to je popravde láska Božia dokonaná. To znamená, že ty si v jeho láske. No a keď si ty v jeho láske, potom to pokračuje ďalej. A kto hovorí, v tom je láska Božia dokonaná, potom známe, že sme v ňom.
A kto hovorí, že zostáva v ňom, je povinný, ako on chodil, i sám tak chodiť. A toto je život, ktorý mal Ježiš. Chodiť tak, ako on chodil. Žiť tak, ako on žil. Takže začína to poznanie Pána Ježiša Krista. To poznanie je o tom, že ty zachováš jeho prikázania. Keď zachováš jeho prikázania, si v tej jeho láska dokončila to, na čo bola poslaná. Keď si v tej jeho láske, tak si v ňom. A keď si v ňom, tak potom chodíš tak, ako chodíš. Tak, ako chodíš. To znamená, máš ten život jeho v sebe. Máš ten život jeho v sebe. A toto je výsledok vlastne toho poznania sa, poznania Pána Ježiša Krista. Toho obecenstvo má s ním, učenie sa od neho. Chcem ho viac a viac vedieť, viac ho poznať. Toto je ten postup takýto. Že a potom ja viem, teda, že ja potom, keď Biblia čítam, že som v ňom, čo to znamená pre mňa? No, že ja mám ten jeho život. No ale ten život, keď ja mám, keď ja hovorím, že ja mám ten jeho život, ja mám večný život, tak tu no zase Ján hovorí, no ale potom musíš tak chodiť, ako on chodil. To znamená, rozmýšľaj, hovor, konaj, tak ako Ježiš, v tom duchu Kristovom musíš chodiť, musíš mať to je, ten jeho život, je to ten jeho duch. Keď je Ježiš, keď chodil, keď sa ten večný život zjavil Ježišovi a keď on prišiel v tom tele, to nebolo, sám Pán Ježiš hovorí, že telo nič neprosté, telo nic neosoží. Jeho život nebol z tela, jeho život bol z ducha. A keď apoštol hovorí, že my sme videli ten život, alebo nám bol zjavený ten život, my sa dotýkali, to bol život ducha, ktorý bol v tele, ktorý bol Pán Ježiš Krist. On žil, Ježišov život bol život ducha, nie život tela. Jeho život bol závislý na duchu a nie na tele. A to je večný život. A preto on tam upozorňuje aj ty, že telo nič neosoží. Oni stále boli v tom, že telo. Preto aj Ježiš hovorí, čo sa narodilo z tela je telo, čo sa narodilo z ducha je duch. Jeho život to bol život ducha. A preto to je ten večný život nie z tela, ale z Boha. To je voláčo duchovný život. A teda, keď my chceme poznať vlastne Pána Ježiša, poznať ten jeho život, ktorý nie je z tela, ale z ducha, tak my sa musíme učiť od neho. A pretože jeho slova sú ducha, sú život. My sa musíme učiť od neho, my sa musíme pozerať na neho. Tým ho my spoznávame, tým, že my ho počúvame, čo on hovorí, tým jeho slovom my si vlívame do srdca a my chceme podľa toho robiť. A takto my ho spoznávame a takto ten život, ten jeho život mocne v nás a my viac a viac vlastne sa podobáme alebo premieňame na neho. Viac a viac v tom myslení, v tom chovaní, vo všetkom, tam ten život sa zviditeľuje aj pri nás. Ináč ten život sa nedá nadobudnúť. Len takto. A to je práve ten život, ktorý vychádza vlastne z toho slova Pána Ježiša Krista. Vierou my to prijímame. A Duch Svätý, ktorý prišiel, ktorý je, ten Duch Pána Ježišov, tak on vlastne to vypôsobuje v nás, ten život, že v nás rastie, my rastieme v duchu. A prečo je to dôležité, aby sme to mali? To čítame zase v tejto druhej kapitole a prečítam od 28. verša. A teraz, dieťatka, zostávajme v ňom, aby sme, keď sa ukáže, mali smelú dôveru a neboli zahambení pred ním, keď príde. Keď viete, že je spravodlivý, že každý, kto činí spravodlivosť, narodil sa z neho. Vidíte, akú lásku nám dal Otec, aby sme sa volali deťmi Božími a zmenili. Preto nás svet neznal, pretože jeho nepoznal. Milovaní, teraz sme deťmi Božími a ešte sa neukázalo, čo budeme, ale vieme, že keď sa ukáže, budeme jemu podobní, lebo ho budeme vidieť tak, ako je. A každý, kto má túto nádej na neho, očistuje sa tak, ako je aj on čistý. Každý, kto robí hriech, robí aj proti zákonu a hriech je prestúpenie zákona. A potom budeme čítať ďalej. Takže, prečo je dôležité poznať ho viac? No pretože on príde raz a on si príde po to, čo je jeho. A preto, ak my chceme byť s ním, chceme byť tam, kde je on, chceme, aby nás zobral, tak my musíme byť jemu podobní. My nemôžeme robiť voľačo,
Čo by spôsobilo, že keď on príde, my sa budeme hámbiť, to znamená skrývať sa budeme pred ním. Tak ako Adam s Evou, keď zhrešili, tak sa skrývali pred Bohom. A hoci patrí nemu, Boh si prišiel po nich, Boh prišiel k Adamovi a Eve, ale hriech spôsobil to, že oni sa báli a oni sa skrývali pred ním. Ale keď príde Pán Ježiš, tak my musíme byť tak, že my nie budeme sa skrývať. Naopak my ho čakáme, my ho očakávame. A preto my musíme sa tak byť taký, aby sme boli jemu podobní. To znamená, aby on vedel, že my sme jeho. Pretože on si príde po to, čo je jeho. On si príde po nás a on musí vidieť v nás, on musí vidieť na nás, že my máme jeho slovo, že my máme jeho ducha, že my máme ten jeho život, že my máme tu jeho spravodlivosť. Že my to máme, že my máme ten jeho život. A on si príde po to, čo je jeho, a on si to zoberie všetko. Preto tu je napísané, keď viete, že je spravodlivý, že každý, kto činí spravodlivosť, narodil sa z neho. A Pavol hovorí tu v 2. Korintianom 3. kapitole, hovorí, že my sa meníme na ten istý obraz od slávy v slávu, ako od ducha Pánovho. A tu Jan hovorí voľačo podobné a vieme, že keď sa ukáže, budeme jemu podobní. Lebo ho budeme vidieť tak, ako je. A každý, kto má túto nádej, očistuje sa tak, ako je on čistý. A keď my na toto čakáme, že on príde, tak my potom robíme všetko preto, aby sme boli tak, ako on. Aby sme sa jemu podobali. Tu je to napísané, že sa očistujeme, aby sme boli taký čistí, ako on je čistý. Aby sme mali taký život, ako má on život. Taký život, ktorý sa ľúbil otcovi. Hej. A ktorý si otec zobral. A my teda všetko robíme preto, keď my hovoríme, že veríme, tak aby sme mali taký život. Ale ten život nemôžeme mať nejakým iným spôsobom, len tak, že budeš sa učiť od Ježiša Krista, že ho budeš poznávať. Že to budeš robiť s tým vedomím, že Pán je blízko a ja teda ho chcem poznať viac, Pane Ježišu, viac ťa chcem poznať ako včera. Viac, ako som ťa poznal prevčerom. Viac, ako som ťa poznal na začiatku roku, ja ťa chcem poznať teraz, v decembri, ja ťa chcem poznať viacej. A takto my musíme rozmýšľať, lebo keď tak nebudeš rozmýšľať, tak nič ťa nebude nútiť, tlačiť k tomu, že aby si ho ty poznal viacej. Ty práve preto, že my sme v tom jeho slove, že my sme v tom učení jeho, to jeho slovo, tie jeho prikázania, to všetko ti ukazuje, práve to ťa tak nútiť k tomu, aby si ty ho chcel poznať viacej. Ono ti ukazuje, že do akej miery ty ho poznáš. Do akého poslúchaš. Do akého robíš chovanie. A keď ti je ukázané, že ty neposlúchaš, v tomto ťa neposlúcham, Pane, v tomto robím iná ešte, tak tu je napísané, ja sa musím z tohto očistiť. Ja sa musím tohto zbaviť, ja musím robiť tak ako ty. Preto je tu napísané, ten, kto má túto nádej, tak sa očistí. Tak ako je on čistý. Kto činí spravodlivosť, keď vie, že je on spravodlivý, my poznáme Pána Ježiša Krista, vieme, že je spravodlivý. No tak keď vieme, že je on spravodlivý, a kým ho hovorí Ján, každý, kto činí spravodlivosť, narodil sa z neho. No a keď nečiní spravodlivosť, tak ako on, tak potom narodil sa vôbec neho. Patríš vôbec jemu, máš ten jeho, si zrodený vôbec z ducha, či si chodíš stále podľa teba. No a ak nečiníš tú spravodlivosť, tak vieš čo, tak musíš ho poznať, musíš uveriť Ježiša Krista, musíš tú vieru, musíš zmeniť voľačo v tom svojom chápaní viery Ježiša Krista. Aby si poznal, aby si činil tú spravodlivosť, aby si robil podľa toho. No a tú spravodlivosť nebudeš, nemôžeš ináč robiť len tak, že budeš sa učiť od Ježiša Krista, že budeš vedieť, čo je správne podľa neho. Že budeš vedieť, ako on rozmýšľa. Že budeš ho poznať, budeš, tu je napísané, vieme, že je spravodlivý. Prečítam ešte ďalej 5. verš, 3. kapitole. A viete, že sa on ukázal na to, aby sňal naše hriechy a hriechu v ňom nie. Viete o tom, že Pán Ježiš sa ukázal na to, aby sňal naše hriechy a hriechu v ňom nie to? Môžu mi povedať áno, áno, to vieme. Že on prišiel preto, aby sme boli očistení od hriechu. V tomto liste na začiatku hovorí, že keď vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nám odpustil hriechy a očistil nás od každej neprávosti. To je veľmi dobré. Ale ten Jan hovorí, a hriechu v ňom nie to.
On přišel na to, vědě to, vědě, že on přišel, aby snal naše hříchy a hříchu v něm je to. A potom dodává. Nikto, kdo zůstává v něm, nehřeší. A nikto, kdo hřeší, ho neviděl ani ho nepoznal. A to je zase ovo. A už niektorí, už to, čo si oni mysleli, uzrazu to není len také jednoduché. Že ja verím, že on prišiel a on mi odpúšťa všetky moje hriechy. Lebo keď teba sú odpustené hriechy, tak to znamená, že ty máš byť v ňom. A v ňom, keď si, tak to znamená, že si v ňom, tak máš chodiť tak, ako on chodil. A chodíš tak, ako on chodil, len vtedy, keď ty ostrihaš jeho prikázanie, alebo zachovávaš to jeho slovo, si v tej jeho láske a robíš toto preto, že si ho poznal viacej. To nie je len o tom, že ty vieš, že on prišiel, aby si snial tvoje hriechy a hriechu v ňom nie je to. No ale a v tebe sú hriechy? A ty ešte máš hriechy? Tak potom tu toto slovo hovorí, že vieš čo, ale v ňom nie je to hriechu. A ak ty máš voľaké hriechy, tak ešte stále nie si v ňom. Lebo v ňom nie je to hriechu. V ňom nemôže byť žiadny hriech. Do ňom sa dostávame len vtedy, keď sú nám odňaté hriechy. Keď sme bez hriechu, tak môžeme byť v ňom. Len vtedy sme v ňom. A Ježiš prišiel práve preto, aby sme my mohli byť v ňom. Preto prišiel, preto on bol ukrižovaný, preto on zomrel na tom kríži, aby sme my mohli všetky tie svoje hriechy, všetko to, čo je zlé, čo je proti Bohu, čo sa protiví Bohu, aby sme im mohli dať na ňo, aby on to z nás zobral, aby sme im mohli čistí od hriechu, aby naše svedomie bolo, ako to je napísané v liste Židom, aby sme im nemali vo svojom svedomí vedomia hriechu. Aby sme im mali to svedomie tak čisté, že my si neuvedomujeme žiadny hriech. Ale hriech si my uvedomujeme, alebo my vieme rozoznať, či hrešíme, alebo nie. Práve to podľa toho, že či my sme v tom slove, alebo nie. Lebo to slovo, Duch Svätý, cez slovo Pána Ježiša Krista nám, ono je ako svetlo, ono je ako meč, ktorý oddeluje špiky od kosti ducha a duše. A to slovo nám osvetluje, Duch Svätý, cez slovo Božie, cez slovo Pána Ježiša, cez učenie Pána Ježiša, cez jeho prikázania, nám ukazuje a potom nás usvedčuje, že či máme hriech alebo nie. A to nie je preto, že aby my sme zomreli, ale aby sme sa očistili, zbavili. Aby sme boli očistení. A to preto, aby sme mohli byť konečne v ňom, v Ježišovi, aby sme mohli mať ten jeho život. A v ňom nie je to hriech. Preto tu Ján hovorí, a tak jasne to hovorí, že nikto, kto zostáva v ňom, nehreší. A kto hreší, ho nevidel, ani ho nepoznal. Čo to znamená? Hreší, to znamená, ja ešte nepoznám Pána Ježiša Krista. Ja ešte neviem, že nám. Čo musím robiť? No musím ho uvidieť. Musím ho spoznať. A ako ho spoznám? Ja chcem večný život. Ja nechcem skončiť pekle. Ja nechcem byť s diablom tam, kde bude on. To potom hovorí ďalej to slovo. A preto ja chcem byť, ja verím v Ježiša Krista, ja verím v jeho lásku, ja verím, že on zomrel za moje hriechy, že on stal z mŕtvych. A preto ja potrebujem poznať. A poznať ho budem možno tak, že ja budem to slovo jeho čítať, že ja budem sa očisťovať cez to slovo. Vy ste už čistí pre slovo, hovorí Pán Ježiš učeníkom. Cez to slovo, ktoré som vám hovoril, vy ste už čistí. Tak keď učeníci, tak aj ja budem čistý, keď ja budem v tom slove, keď ja budem si to slovo vrývať do svojho srdca, keď ja budem zostávať v tom slove, budem ho ostrihať, budem sa modliť za to, budem robiť všetko preto, aby som robil podľa toho slova, budem sa očisťovať, budem sa vzdávať toho svojho starého. Nenávidieť to staré a milovať to nové, to čo je od Ježiša Krista. To, čo mi Ježiš dal. A kvôli čomu? No len, aby som ja bol v ňom, aby on keď príde, aby som sa pre ňu nemusel báť a skrývať sa. Viete, láska vyháňa bázeň. Tak je napísané v tomto liste. Že dokonalá láska vyháňa bázeň. Vyháňa strach. Z čoho strach? No zo súdu. Keď si v tej láske, tak ty sa nebojíš príchodu Pána Ježiša Krista, ty sa nebojíš sa postaviť pred Neho, pretože ty máš tú lásku. A máš tú lásku tak, vieš, že máš lásku, keď ostrihaš jeho prikázania, budeš hovoriť, zostanete moje láske. Keď budete ostrihať moje prikázania, zostanete moje láske. A vtedy si v ňom a máš teda ten jeho život a Pán Ježiš príde a on si ťa zobrať.
Protože si jeho, lebo máš to, čo patrí jemu, máš jeho život, máš jeho ducha, máš jeho slovo, máš jeho spravodlivosť, máš to, čo má on, si vlastne dieťa Božie, si syn a dcera Božia. A máš to, čo má on, a preto on si zoberá to, čo jemu patrí. Ale predtým si ty robil všetko preto, aby si to mal. Keď človek uverí Ježiša Krista, uverí, naozaj to myslí vážne, tak jeho úlohou, jeho prácou, jeho činnosťou tu na zemi je poznávať Pána Ježiša Krista. To znamená, robí všetko preto, aby myslel tak ako on, aby cítil tak ako on, aby aj konal alebo žil tak ako on. To je jeho úloha, to je jeho práca, toto je to dôležité. A to súvisí potom so všetkým, aj s tým s evangelizovaním, alebo hovorením o Ježišovi, robením dobrých tých skutkov, ktoré Boh pre nás pripravil. To všetko súvisí s tým, pretože to Ježiš robí. A keď ja to chcem, keď ja chcem mať ten život Kristov, tak mňa do tohto bude vlastne, do tohto mňa núti vlastne ten život Kristov, alebo tá, ten duch Kristov, tá jeho láska ma do tohto vedie k tomu, aby som ja robil tak, keď poznám Pána Ježiša Krista. A čím viacej ho ja poznám, čím viacej sa ja približujem k nemu cez to učenie jeho, cez to jeho slovo, na tých modlitbách, v tom konaní, tak tým viacej ja milujem to, ten jeho život a viacej nenávidím vlastne to, čo je ešte vo mne to stále. Ja sa to viac a viac chcem očistiť, ja sa to chcem viac a zbaviť. Pretože čím viacej si bližšie si pri Pánovi Ježišovi, tým on ti viac ukazuje, že aha, a ešte toto je tam zle. A tohto sa musíš zbaviť. A toto musíš dať na kríž. Toto musíš zomrieť. Toto musí byť... Za toto musí byť zaplatené skrátka. Za toto musí voľať zaplatiť životom. Buď zaplatíš ty, alebo zaplatím za to ja. Čo chceš, vyber si. Kto bude za to platiť? Svojím životom. Svojou krvou. Ty chceš zaplatiť svojou krvou? Tak nehaj si, choď v tom hriechu. A budeš odmenený smrťou. Ale ak chceš mať život, tak musíš toto na mňa, že ja za to zaplatím a ty zároveň príjmeš môj život. Príjmeš to, čo mám ja, príjmeš tú spravodlivosť moju, tú moju lásku, to moje slovo príjmeš. A toto je vlastne o tej viere Ježiša Krista, o tom nasledovaní Pána Ježiša Krista, čo tu tento Ján vlastne hovorí. Tam v 7. verši, v 3. kapitole hovorí, dieťatka, nech vás nikto nezhodí. Ten, kto činí spravodlivosť, je spravodlivý, tak ako je on spravodlivý. Kto robí hriech, je z diabla, lebo diabol hreší od počiatku. Nikto, na to sa ukázal si Boží, aby skazil diela diablové. Nikto, kto sa narodil z Boha, nerobí hriechu, lebo jeho seme zostáva v ňom, ba ani nemôže hrešiť, lebo sa narodil z Boha. Potom poznať deti Božie a deti diablové. Nikto, kto nečiní spravodlivosť, nie je z Boha a ten, kto nemiluje svojho brata. Lebo to je to nás vec, ktorú sme počuli od počiatku, aby sme milovali jeden druhé. Nech vás nikto nezvodí. Prečo to tam ten Ján napísal? No práve preto, že prišli voláky, ktorí hovorili, že aj toto môže. Aj tamto to môže. Že aj toto, keď veríš Ježiša Krista, aj takto môžeš, aj takto môžeš. A týmto vlastne prinášali proste taký zmetok. A preto Ján tu hovorí, že o tomto nech vás nikto nezvodí. Nech vás nikto, nedajte sa oklamať. Kto činí spravodlivosť, je spravodlivý, ako je aj on spravodlivý. Tu je napísané, kto robí hriech, je z diabla, lebo diabol hreší od počiatku a na to sa ukázal Syn Boží, aby skazil diela diablové. Ježiš prišiel na to, aby zničil to, čo ľudí drží v otroctve, že drží v jeho zajatí. Ježiš prišiel, aby to zničil, aby ľudí vyslobodil. Z čoho? No z toho otroctva, ktorom ich diabol drží, tie jeho dielo, to jeho skutky, ktoré držia ľudí v zajatí. A on prišiel na to, aby to bolo zničené. Aby ľudia boli naopak, aby boli vyslobodení z toho. Aby to skončilo na kríži. Aby to bolo tam usmrtené. A my teda, keď my veríme v Ježiša Krista, tá naša viera nás má viesť práve k tomuto, že my sa chceme učiť od Ježiša Krista a my chceme mať ten jeho život. My chceme byť v ňom, my chceme ho poznať viacej. A teda, keď my sme v tom slove, tak to jeho slovo jasne ukazuje, že čo Pán Ježiš, ako Pán Ježiš rozmýšľa, ako chce on k ním, čo sa jemu ľúbi, čo sa jemu nelúbi. A ja keď verím Ježiša Krista a ja
chcem mať ten jeho život, ten večný život. Ja chcem, keď on príde, aby si ma on zobral, no tak potom ja sa musím, keď ja vidím, že ja volá, čo robím ináč, ja sa to musím oddeliť. Ja sa to musím vzdať, ja to musím znenávidieť. Ja to nechcem mať s týmto nič, prečo? Lebo to je z diabla. A ja s diablom nechcem mať nič spoločné, ja chcem mať všetko spoločné s Ježišom. A to je to potom, že my, keď my vidíme voláky hriech vo svojom živote, volá čo zlé, tak my to potom vyznávame a my sa chceme očistiť od toho. A to očistiť znamená, že zbaviť sa toho, aby to už ani sa mať, to aby nemalo nadomno vládu, aby ma to už neovládalo. Čo? No ten hriech, aby už nadomno nemal moc. A Ježiš práve preto prišiel, aby on nás z moci toho hriechu, z tej moci diablovej, aby nás vyslobodil. A on to aj robí. Ale robí to pri kome? Pre tých, ktorí ho chcú spoznať. Ktorí túžia ho poznať. Ktorí ho hľadajú celým srdcom. Ktorí tú vieru svoju ukazujú v tom, že Pane, ja ťa chcem poznať viacej. Ja chcem byť pri tebe viac, ako som bol včera, prevčerom, na začiatku roka. Ja chcem byť pri tebe viacej. A ako môžem byť pri tebe viacej? Jeho slovo. Keď budem to jeho slovo čítať, to iná sa nedá. A keď Boh hovorí, že ja chcem byť s Pánom Ježišom viacej, ale nečíta Božie slovo, nevrýva si do srdca to jeho slovo, zanedbáva učenie Ježiša Krista, tak je mi ľúto, ale on tam nedostane sa nikdy do blízkosti Pána Ježiša Krista. Nebude v ňom. Pretože naše poznanie Pána Ježiša Krista, náš vzťah s Ježišom Kristom sa ukazuje, alebo sa prejavuje v tom, že ako veľmi, aký my máme vzťah s jeho učením, s jeho slovom. S tým, čo on hovorí. S tým, čo on učí. Že my to chceme mať, to, čo má on, to jeho slovo v sebe, a my chceme podľa toho robiť. A keď toto volá, kto nemá, tak potom on nebude v ňom, ale bude v hriechu. Bude hrešiť. A keď hrešíš, tak je napísané, tak vieš čo, tak patríš diablovi, stále patríš diablovi. A ty chceš patriť diablovi? Či chceš patriť Ježišovi? No a chceš patriť Ježišovi, sa srotí diablovi a utečí od teba. Čo musíš povedať? No ja nechcem toto je od zlého, toto je od diabla, ja s týmto ja nechcem mať nič spoločného. Či sú to myšlienky, či sú to voľaké slova, či sú to voľaké konanie, voľaké skutky, ktoré ty vidíš, že Ježiš hovorí takto, Ježiš učí takto, hej, a ty robíš ináč. Ja to nechcem, sú to nedáš, ty to musíš až zmenáť, až na toto maj nervy. Hej, na toto maj proti tomu to sa sprôl, toto znenáviť, ako to hovorí Božie slovo, až do krvi. No, to nenávidí. Prečo? No pretože ja chcem mať to, čo má Ježiš, to je dobre, to je život, to je víťazstvo, to je sila. Toto ja potrebujem. A toto potom vypôsobuje ten náš rast, to naše dospievanie sa v Pánu Ježiša Krista, že my sa potom meníme tým svojim myslením, tým svojim aj citmi, aj konaním, my sa meníme na Ježišov obraz. Ale my toto musíme mať v sebe, túto túžbu po tomto, musíme vidieť. Preto tento list Jánov je napísané o tomto, aby to tí veriaci, ktorí čítajú, aby to oni vedeli, že viete čo, viera v Ježiša Krista je o tomto. Nedajte sa klamať, nedajte sa zviesť. Toto znamená veriť Ježiša Krista, toto znamená mať Ježiša Krista a toto znamená mať večný život, ktorý je Ježišovi Kristovi. To inšie nie je, to je takto. A o tom je vlastne to slovo. A my musíme vlastne na tomto stať a toto budovať. Tu máme napísané v tomto liste Jánovom, ešte na konci napísané v 5. kapitole a budem čítať 18. verš. A stále hovoríme o tom poznaní Pána Ježiša Krista. To znamená, keď poznáš Pána Ježiša Krista, tak vieš. Vieš niečo o ňom, že ho poznáš. A teda vieme, že kto je on, čo je on, že on zomrel za naše hriechy na kríži, že on prišiel, aby sňal naše hriechy a že hriechu v ňom nie to, že on je spravodlivý a každý, kto činí spravodlivosť, narodil sa z neho, to všetko vieme. A tu máme ešte napísané v tomto 18. verši, v tej 5. kapitole, v tom liste Jánovom, prvom liste Jánovom napísané. Vieme, že nikto, kto sa narodil z Boha, nehreší, ale ten, kto sa narodil z Boha, chráni sa a ten zlý sa ho nedotýka. Vieme, že sme z Boha a celý svet leží v zlom. A vieme, že Syn Boží prišiel a dal nám mysel,
aby sme znali toho pravdivého a sme v tom pravdivom v jeho synovi Ježišovi Kristovi. To je ten pravdivý Boh a večný život. Dieťatka chráňte sa modlil. Amen. Ešte tieto končí celý ten dopis, celý ten list Jan. Že vieme, toto my vieme. Ja keď verím Ježiša Krista, tak toto ja mám vedieť. Čo ja mám vedieť? No, že kto sa narodil z Boha, nehreší. Ale ten, kto sa narodil z Boha, čo robí? Chráni sa. Od čoho? No, aby som ja nehrešil. Aby som ja nerobil takto. A keď vidím, že ja hreším, tak ja čo robím? No, očistujem sa. Ja si nechcem mať nič. Pretože ja milujem Pána Ježiša Krista. Ja som sa narodil z Boha. Ja patrím Bohu. Ja chcem mať ten život Ježišov. Ja chcem mať ten život, ktorý je z Boha. A preto ja robím všetko preto, aby som sa očistil. Aby som sa chránil. A potom je tam napísané, a ten zlý sa ho nedotýka. Prečo sa ho nedotýka? Nemôže sa ťa dotknúť. Prečo? No lebo nemáš nič, čo je z neho. Nemáš nič, žiadne jeho dielo. Nemáš nič, čo je jeho, čo je jeho majetok. To znamená, čo patrí diablovi, no hriech patrí diablovi. A ty sa to všetko očistil a preto on sa ťa nemôže dotknúť. Pretože teba sa môže dotknúť jedine tak Duch Svätý, alebo Boh sa ťa dotýka, pretože ty patríš Bohu. Tam ty buduješ to jeho dielo, ty si jeho stavba. Preto je tu napísané, že ty sa chrániš a ten zlý sa to nedotýka. Ako sa chrániš? No tak, ako som povedal, chceš poznať Pána Ježiša Krista, si v jeho slove. Slovo ti ukazuje takto, keď robíš ináč, čo robíš, hneď to dávaš preč. Prečo? Lebo keď si to nehráš, tak sa ti diabol bude dotýkať. Kvôli čomu? No kvôli hriechu. A Pán nemôže nič urobiť, pretože on je spravodlivý a on ťa nechá. On to dovolí. Kvôli čomu? Kvôli hriechu. Nie, že by on to chcel, to som ja. Urobil volačo, čo on mi hovoril, toto takto nie, a ja som urobil tak. A v tej chvíli už patrím diablovi. A diabol si potom robí nárok na to, čo je jeho. Čo patrí jemu. A stadia potom, a to mi bude prinášať potom môj skazu. Pretože vy ste Rimanom v 6. kapitole, 23. verš, tam je napísané, že odplatou za hriech je smrť. Poznáte to verš, ne? S Rímanom 6. kapitola 23. verš. Lebo odplatou za hriech je smrť, ale darom Božím z milosti je večný život Kristovi Ježišovi našom Pánovi. To znamená, keď ja hreším, tak odmenom je smrť. Keď ja robím hriech, tak v tej chvíli tam je smrť. Prečo? No pretože ja patrím diablovi a diabol je ten, ktorý má vládu smrti. A on potom má nárok na mňa, ako to tam zočítali. On si potom robí nárok na mňa kvôli tomu hriechu. Ale keď ja hreším, tam prišla smrť. A odplatou za hriech je smrť. Za každý hriech musí volať kto zaplatiť. Za každý hriech. Ako som predtým povedal, buď za to zaplatí Pán Ježiš. Ako? No, že ty vyznáš svoj hriech a dáš to na neho. Pane, očistí ma od tohto hriechu, ja s tým nechcem mať nič. Tvoja krv je vyliata a potom Pán Ježiš za to zaplatí. Alebo keď ty budeš v hriechu, no tak potom ty za to budeš. Pretože si to nedal Pánu Ježišu, nehal si si to pre seba, čo? No nevyznal si svoje hriechy, držal si sa ho, nepustí, nedal si, ja budem toto robiť, nech sa to ľúbi. A Boh hovorí čo? No nech sa páči, rob si. Ale odplatou za to bude smrť, bude tvoja skaza, tvoja záhuba. A čo mi si môže povedať, nech to nevadí. No tak keď ti to nevadí, že zomrieš, že príde za to smrť, nech sa páči. A preto je dôležité vlastne, keď my poznáme pravdu, my potrebujeme vedieť, čo Ježiš hovorí, aby práve nie, aby smrť mala na nami právo, aby diabol na nás mal právo, ale Ježiš, aby mal na nami právo. On je život, on je láska, on je voláčo veľmi dobré, on je naše požehnanie. A keď my chceme byť v tom požehnaní, v tom dobrom, v tom živote jeho, tak my sa musíme, my musíme poznať, my musíme to jeho slovo zachovávať, my musíme byť v ňom, v tom jeho slove, mať ten jeho život a podľa toho robiť. Ako najlepšie vieme, za to sa modliť, za to zápasiť, za to sa usilovať, o to sa snažiť. Ako najlepšie vieme. A zároveň, keď vidíme, keď na to slovo ukazuje voláčo nižšie, tak sa od toho oddelujeme. Ale ja to nechcem a vyznávame to. Ani chvíľu, keď mi je ukázané, že ja som voláku hlúposť urobil, čo Pán Ježiš hovorí, že nie, tak ja sa s toho musím čím skôr zbaviť, oddeliť sa od toho, pretože odplatok za to je smrť. A to diabol hneď ide. To si nemyslíte, že ja som zhrešil a nič sa nedeje. Adam a Evu, pozrite sa. Adam a Evu, Boh hovoril takto
A on ju robil jedináč. Keď nejde jesť z tohto stromu, zomrieť. A Eva si povedala, teda uveril tomu hadovi, ktorý povedal, nezomriete, budete ako bohovia, zober si. Eva si zobrala, ochutnala, dala ešte Adamovi. Zomrli mi, nezomrli. Ale viete, čo sa stalo? V skutočnosti oni zomreli. Zomreli duchovne. Oni sa v tej chvíli sa oddelili od Boha. V tej chvíli už patrili Boh diablovi. A čo nasledovalo potom, keď oni toto urobili? Nastalo to, že sa začali báť, že začali jeden na druhého pozerať, že ako vyzerajú, hej, začali sa zaujímať o svoje telo, začali sa skrývať pred Bohom, už nie za Bohom išli, už nie s Bohom chceli mať vzťah, ale preč od Boha, preč. A nakoniec prišlo k tomu, že jeden Adam obviňoval Evu, Eva obviňovala hada, nakoniec ich deti sa tam nenávideli, sa pozabíjali, viete, za tým išlo s ním. Hoci na zem, keď oni hneď urobili zle, sa ani nezdalo, že robili, že kde je vlastne, nič tam stalo. Ale práve, že keď my hrešíme, tak vec jedno v tom duchovnom svete, v tom neviditeľom, sa v tej chvíli volá, čo je. Volá, čo tam nastupuje. A preto keď ja vidím, že ja volá, čo robím zle, ja musím to hneď dávať preč. Ja nemôžem čakať, že vždy, no čo, stane sa volá, čo, alebo nič. Nič sa nestalo, ale myslím si, že môžem ďalej v tom hriechu zostávať. Nevyznávam ten hriech. A myslím si, že sa nič nestane. A potom počase, možno o dva, o tri dni, alebo možno o týždeň, možno o rok, voláš sa so mnou stane. A potom sa škrabe za hlubu, prečo? Prečo sa mi to dostalo? No prečo? No pretože... A vtedy si urobil voláš zle a následko toho je odpada, je smrť. A smrť nemôže, nemusí prísť ako smrť, ako hneď, ale to môže prísť voláš zle, voláka choroba. Skrátka voláš veľmi zle môže prísť. Čo v konečnom dôsledku, keď sa tam neurobí náprava, keď sa tam nevyzná ten hriech, tak potom to priniesne nakoniec aj smrť. Viete, Boh je ten, ktorý on nemá záľubu v smrti bez zložníka. Ale on chce, aby čo urobil ten, ktorý zrešil? Aby vyznal svoj hriech. Aby prosil o milosť. A on chce, on, všetko je tá doba milosti, on chce nám zobrať ten hriech z nás, na seba, lebo nám miluje. On nám chce ukázať, ako veľmi nás ľúbi. On to chce vytrpieť za nás to zlo, tú smrť za nás sebe. Ale my musíme to ľutovať naozaj celým srdcom a my musíme sa chcieť odvrátiť od toho hriechu. Aby sme my už nehrešili, aby sme vedeli, že čo to prináša, že každý hriech prináša jednu odmenu a to je smrť. Na to musí volať to zaplatiť, za to bude volať to voľakovo život, bude za to musieť byť položený. Ak to nedáme na Pána Ježiša Krista, že on zomrie za naše hriechy, tak vieš čo, tak zomrie volať to druhý kvôli tvojmu hriechu. Buď ja, alebo ja neviem. Viete, chápete, čo chcem tým povedať. A preto my musíme vyznávať svoje hriechy a očisťovať sa. Ale ako kedy to budeme robiť, ak my nepoznáme Pána Ježiša? Ak my nepoznáme Jeho slovo? Ak my nevieme, čo On hovorí? Ak my nevieme, a čo sa Jemu ľúbi? Nepoznáme ten Jeho život nepoznáme. Tak my to nebudeme ani vedieť. My nebudeme ani vedieť, že robíme zle. Ale my budeme tvrdiť, ja verím v Pána Ježiša Krista, ja mám život. Ale pritom budeme robiť všetko, čo prináša smrť. A potom budeme sa tak hnevať. A toto nefunguje. A kde je ten Ježiš? A prečo mi nepomáha? A prečo? No prečo možno zatím? Pretože si stále v rukách diablových. Lebo nepoznáš Pána Ježiša Krista, lebo nevyznávaš svoje hriechy. Si stále sa ich držíš a nechceš ich pustiť. A Ježiš chce ich zobrať z teba a on ti chce dať nový život. A ty ho nechceš. A preto sa ti toto všetko deje. A potom, keď príde volať to za tebou, alebo aj ty máš problémy, hociaké, tak on, prvé, čo musíš ti robiť, možno ty vyznávaš svoje hriechy. Čím pokáňam, zmeň svoju hlavu. To nie je, že len teraz. Lebo ak teraz Ježiš ťa uzdraví, zachráni, pomôže ti, a ty budeš nadalej robiť zlé, tak vieš čo, znovu sa ti to vráti. A znovu, a znovu, a znovu, a do horšieho, a do horšieho pôjde. A to je práve, že si v moci diablove, a že si v smrti, nie v živote. A ty hovoríš, že veríš Ježiša Krista, tvoja viera je mŕtva. Lebo ty nemáš skutočnosti Pána Ježiša Krista, nemáš Syna Bože, nemáš život Ježišov v sebe. Lebo keby si mal Ježišov život v sebe, tak tam je napísané, že ten zlý sa ten nedotýka. A ty čo robíš a prečo sa ten nedotýka? Lebo ty sa chrániš. Ako sa chrániš? No, že si v ňom, že sa tlačíš, že ja nechcem, ja chcem byť v Ježišovi, ja chcem byť v tom jeho slove, ja chcem byť v jeho láske, ja chcem byť v tom jeho duchu, ja chcem byť v tom jeho živote. Kedy? Každý deň. Každý deň. A keď náhodou volá, čo sa mi
to tady urobí velkou hloupost, že zřeší, čo urobí hned, no hned se vím, hned to vyzná, hned padne první na kolena, prosím, pane, zmiluj se na to. Tak jsem volal, čo povedal jazykom. Tak mi si to jazyka povedl, pane, urobila, čo s tímto jazykom, lebo to už nie je možné, čo tento jazyk robí so mnou. Ako ma to ťahá na zle, aby som ja zle hovoril, hej, napríklad jazyk, alebo to je jedno. Bohy, keď ja, a zase som išiel tam, bola aj na voľaké miesto, kde som, ja som tam, na čo som tam ja išiel? Kde si potom zrešil, hej? Napríklad bola kde na zábavu, alebo bola kde do krčiny, alebo bola kde za voľakou ženou, alebo mužom na voľakú návštevu. Ja idem len na návštevu, ale nejde tam na návštevu, pretože ide na návštevu, ale preto, že mu sa tá žena, alebo ten muž páči a on by chcel mať manželstvo. Preto tam motivom ťahajú. Musíš vyznať, pane, prosím ťa, pomôž mi s tými nohami, lebo zase som išiel tam, kde som nemal. A ja som tam zrešil, ja som zle tam urobil, odpúsť mi môj hriech. Zoberte moje nohy do svojich rúk. Odpúsť mi, zachráň ma. Ty vládni týmto mojim nohám. Ty zober do svojej moci, alebo neviem ako skrátka, ale to kričí, a to ti musí, tebe to musí vadiť. Hejte, ty musíš ukázať, pretože ak ti to nevadí voláky hrie, tak potom budeš znovu robiť a znovu a znovu a znovu. A diabol bude znovu a znovu mať na teba moc, smrť bude znovu a znovu prichádzať. A nie je život. A potom v tom poznaní Pána Ježiša Krista nebudeš raz, nemôžeš moc byť viac a viac v ňom, v tom jeho živote, v tom jeho duchu. V tej jeho lásky nebudeš moc. A asi stále tak na okraji volá kde, že jedno nohou tam a druhou nohou tam. A to nemôžeš, to musíš obidve nohy k Pánu Ježišovi stiahnuť. A celý byť tam Ježišovi. Aby potom to, ten jeho život, to jeho požehnanie, to jeho dobré, vlastne potom, aby v celej sile mohlo ísť na teba, fungovať na teba. My, skratka, toto je ten proces, toto je ten rast Pána Ježiša Krista. Ja nevrám, že to sa dá hneď urobiť. Ale je dôležité to, aby som ja chcel poznať Pána Ježiša Krista viac. Viac chcem byť s ním, viac ako včera, viac ako predvčerom, za toto sa modlím, za toto robím všetko preto, aby to jeho slovo, viac slova máte v sebe už, ako ste mali na začiatku roka. To Ježišové slovo je viac už vo vašej srdci, už ste to zobrali z tejto knihy a viac ste si to vrili. Už nové, voľačo nové ste si tam pridali a nové, ešte toto spaníš, ešte toto neviem, aj toto sa chcem naučiť, ale zároveň nezabíjim, to vám hovorím z vlastnej skúsenosti, že môže sa učiť nové, ale si pozor, aby si na to staré nezabudol. Vieš, to je potom veľmi ľahké, že potom sa venuješ voľačomu novému, hej, a zabudneš na to a potom sa musí sa zvrátiť, to som už vedel, ako to, že to už neviem, preto, že to nebolo v tvojom srdci, vidíte. A preto ty musíš sa vrátiť pekne na začiatok a pekne to všetko zachovávať. Všetko, čo Ježiš hovorí, ukladeš si vo svojom srdci. Všetko tam udržiavať, obnovovať a modliť sa za to. Pretože to nie je. Ty sám to aj tak nedokážeš, tak ti poviem. To tak je napísané, že Duch Svätý, on je ten, ktorý ti bude pripomínať. On je ten, ktorý ťa bude učiť. Ale vieš, kedy ti bude pripomínať, kedy ťa bude učiť? Keď ti budeš túžiť po Pána Ježiši. Ty budeš chcieť byť s ním. Ja chcem ťa poznať viac, Pane Ježiši. Ja potrebujem ten tvoj život. Ja chcem byť v tebe. Ja chcem byť v tebe. Ja nechcem, aby diabol mal nadobnou moc. Ja chcem, aby si ty mal nadobnou moc. Ja nie chcem, aby smrť sa ma dotýkala. Ja chcem, aby som mal ten tvoj život, aby sa ma dotýkal viac. Ja chcem mať ten tvoj život. Lebo ja viem, že ty prichádzaš. A ja chcem, aby keď ty prídeš, aby si našiel ma takého, aby som sa ti ľúbil, aby si povedal, aha, toto je moje, toto patrí mne, tak nie je nič, čo by patrilo diablovi na ňu, ale toto je celé moje. A toto ten Jánov list, vlastne, toto Ján, v tom liste vlastne chce povedať vlastne tým veriacim, že teda, že keď máme túto nádej, že keď čakáme Pána Ježiša Krista, tak my musíme mať ten jeho život, my musíme robiť všetko preto, aby sme mali to, lebo keď on príde, tak on si zoberá to, čo patrí jemu. Ale nemôže, keď tebe polovica srdca, tak poďme obrazne, polovica srdca patrí jemu a polovica srdca patrí diabolu. A čo, prostredníte na polovice? Vieš čo to je? To hovorí zasa Pán Ježiš. To je pokrytectvo. A Pán Ježiš, keď príde, keď nájde takéhoto, tak Pán Ježiš sám hovorí, že príde a on ho rozpoltí, rozsekne ho na dve polovice. Pretože on s takýmto nechce mať nič. On chce čo? Celé srdce. A preto, keď ja vidím voľačo, ja nemôžem si nehať. Aj toto by nerobí podľa Pána Ježiša, ale
keď poviem tak, že ale táto žena sa mi páči, aj tamto sa mi páči, aj tamto cena sa mi páči, jej, čo by sa dalo s nimi všetko robiť? A takéto myslenie budeš mať? Tak to je tvoje srdce, čo? Patrí jedna časť patrí Pánu Ježišovi a druhá časť patrí tej žene? A to je, to za to odpad, to za to je, je smrť? A ty sa musíš o to oddeliť, keď som povedal o tomto. A takto vlastne musíme rozmýšľať. Keď takto budeš rozmýšľať, že chceš celé srdce, ja tak chcem poznať viacej, a teda budeš to slovo Pána Ježiša Krista počúvať, vlívať si ho do srdca, robiť to na zachovávať ho, chcieť ho mať v sebe a potom robiť podľa neho, podľa toho, čo Ježiš hovorí. A modliť sa za to budeš. Teď ja verím tomu, že sa budeš každý deň, a možno to nebudeš vidieť, ale o nejaký čas, keď sa pozrieš, tak budeš vidieť po roku alebo po koľkom, budeš vidieť, že si iný, ako si bol na začiatku. Že ináč rozmýšľaš, dokonca aj ináč sa modlíš, ináč chváliš, ináč sa rozprávaš, ináč sa pozeráš na ľudí, ináč keď sa rozprávaš s ľudí, ináč sa rozprávaš s tými ľuďmi, ináč to je. To znamená, že ten jazyk a tvoje myslenie, tvoje srdce sa menilo. Menilo sa ako? No nie na to zlé, ale menilo sa na to dobré. Na Pána Ježiša sa to menilo postupne. A to je ten raz, ktorý my potrebujeme. A takto, keď budeme robiť, takto za to, keď budeme potom to túžiť, potom to budeme chcieť, tak to sa budeme potom robiť Pánovi Ježišovi. A keď on príde, nebudeme sa hámiť pred ním, alebo sa nebudeme báť. Ale naopak budeme čo robiť, bude nám očakávať, Pane, príď, prečo? Lebo tvoje svedomie bude čisté. Tvoje vnútro, tvoje srdce bude čisté. A blahoslavený čistý srdcom, lebo oni budú vidieť Boha. A ty si dáš pozor na to vnútro, aby bolo čisté. Aby tam bolo len to, čo patrí Pánovi Ježišovi. A všetko ostatné bolo. Amen. Amen. A ďakujeme ti, nebeský Oče, za milosť aj teraz, čo sme počuli. A tak ťa prosím, zmiluj sa nad nami a pomôž nám v tomto všetkom. Dopis, pomôž nám to tvojou láskou, Pane, s tvojou mocou a pritiahni nás sebe viacej. Prosím ťa, Duchu Svätý, ty si Duch pravdy, uved nás do každej pravdy. Daj nám porozumieť, čo to znamená veriť Pána Ježiša Krista. Mať Syna Božieho. A poznať ho viacej a zostávať ho viacej. A má ten život väčší. A vedieť, že máme život väčší. Daj nám tomto ešte väčšie porozumenie, pochopenie. Aby to bolo pravdou u nás. Aby to bolo pravdou v nás. Aby sme, Pane, sa ti ľúbili, Pane. Aby sme naše srdce bolo čisté. Aby si tam ty kradoval. Aby sme my boli v tebe a ty v nás. Aby sme mali ten tvoj život. Pomôž nám, Otče. Zmiluj sa nad nami. Odpusť nám našu nevedomosť. Odpusť nám naše hlúposť. Odpusť nám našu tvrdosť srdca, našu pýchu. A zmiluj sa nám. Pomôž nám. Zmiluj sa. Priťahni nás viacej synom. Aby sme ho poznali viacej. Aby sme mali ten vzťah lepší s Pánom Ježišom. A boli bližšie pri Pánom Ježišom. Celý, aby sme boli v Pánu Ježišu ukrytí. Ani kúsok tam, kde bolo z nás mimo Pána Ježiša. Na tvoju slávu, čo je to všetko, mene Pána Ježiša. Amen. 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 Pokojme. Amen. Amen.